Dobrý deň. Dnes sme si pre vás pripravili špecialitu, a to pozrieme sa dovnútra masážnych kresiel a porovnáme si masážne mechaniky, aké v skutočnosti sú, a raz a navždy, aby ste sa vedeli zorientovať, čo je to 2D, 3D, 4D kreslo, aké sú v tom rozdiely a čo takéto kreslá musia mať, aké funkcie. Základné masážne kreslá, väčšinou v cene do 1000 eur, majú statické body, v ktorých sa točia a rotujú masážne hlavice. U takéhoto kresla sa nezameriava výška postavy, body sú fixné a vždy je lepšie si to vyskúšať. A ako vidíme, sú tu dve zóny a vieme akurát meniť smer a pohyb, rotáciu vlastne takých guličiek, ktoré sú na fixných 4 bodov. Touto voláme statické masážne hlavice, väčšinou ich je 4 páry. Je to najjednoduchšia forma masáže, často aj v rôznych nábytkových a iných predajniach nájdete tieto kreslá. Takisto aj v našej ponuke Damiko, najpredávanejší model v tejto triede je model Damiko Globo. 2D masážne kreslá používajú mechanizmus, ktorý sa vo vnútri pohybuje. Tento mechanizmus si vie už zameriať výšku postavy. Je to zároveň jediné, čo si takéto kreslo zameriava. Nejedná sa o hĺbku, o priestor a hlavice sú, ako vidíme, na pružinách. Navodzuje to síce dojem, ako by to bolo 3D, ako niektorí predajcovia uvádzajú, ale ako náhle tieto hlavice sa nedajú regulovať a korigovať táto hĺbka nejakými nastaveniami motorom, tak sa jedná vždy o 2D hlavice. 2D masážny mechanizmus využíva väčšinou nejakých 6 masážnych techník. Vidíme to aj tu. A viete si takto v manuálnom režime vlastne prehodiť na nejaké hnetanie, poklepávanie, šiacu a rôzne kombinácie techník, ako priamo vidíte. A tieto pohyby sú využívané v programoch. Základ, raz a navždy, aby ste sa vedeli zorientovať, 2D masážne kreslo nemá reguláciu intenzity. Ktokoľvek si tam sadne, vždy tá sila toho programu bude rovnaká. Jediné, čo má, že si vie zamerať výšku postavy. Samozrejme, treba pozerať, do akej výšky je to kreslo odporúčané. U nás najpredávanejší takýto model je Damiko Bravo, veľmi osvedčené v seniorských domovoch a v rekreačných zariadeniach a takisto v nejakých pre domácnosti. A vidíte tie techniky, ktoré dokáže použiť v tých programoch. Je to stredná trieda vlastne kresiel, cenovo najdostupnejšie kreslá. Ďalším typom mechaniky je 3D. Pri 3D mechanike je najdôležitejšie si zistiť, že sa dá ovládať intenzita, a to tým, že masážne hlavice sa vysúvajú a zasúvajú. U tohto konkrétneho modelu Damiko Lusso máme 3D masážny mechanizmus, ktorý využíva Air System vzduchový a má 6 stupňov regulácie intenzity. Ako vidíte, pridávaním intenzity sa hlavice vysunú viac dopredu a tým pádom je masáž silnejšia. Takto to je na všetkých miestach, všetkých bodoch. V tejto polohe tie hlavice masírujú potom od krku až pod zadok. Máme tu takisto 6 rôznych masážnych techník. Pri 3D mechanizme, už aj pri tomto kresle, prichádza k zameraniu nielen ramien, ale je zameraná aj vrchná časť, čo sú vlastne tvar chrbta a krku. Takže to kreslo už si ten program prispôsobí aj tak, že budete na mieru mať prispôsobený ten program, keďže sa jedná o tú 3D mechaniku. Ešte raz si môžeme pozrieť, ako ten mechanizmus vlastne dokáže sa schovať. A tým vlastne uberiete intenzitu. Je to formou ďalkového ovládania, alebo ešte bývajú tzv. Jog kolieska a pomocou tohto kolieska dokážete plynulo a rýchlo zregulovať intenzitu. Je to ako ovládanie hlasitosti. Ak toto nemá 3D masážne kreslo, nejedná sa o 3D kreslo, je to vlastne 2D, také niečo, ako sme pred chvíľou videli u iného kresla Damiko Bravo. Pokročilejšie modely 3D využívajú motorom riadenú mechaniku
A nie je to na vzduchovom vankúši ako air systém, takisto pridávaním intenzity sa hlavice vysunú alebo zasunú dovnútra. Zasunutím dovnútra sa intenzita znižuje. Tu máme 5 stupňov intenzity. Môžeme pridať na 3, to je stredná intenzita. Vidíte, že hlavice sú v takejto pozícii. Ak pridáme na 5 stupeň, hlavice sú maximálne vytlačené. U motorom riadenej mechaniky 3D-čkovej je ďalšia výhoda oproti air systému v tom, že dokáže takto aj počas programu dynamicky meniť silu. Čiže v závislosti od programu si vie tá mechanika vlastne pridávať a uberať podľa toho, aký zvolíte program, a takisto si viete aj vy tam potom ešte ďalej ten program dať na slabšie alebo silnejšie ten istý. U vzduchovej mechaniky je konštantná intenzita. Ako je nastavený program na 3, celá masáž prebieha v rovnakej intenzite. Pri motorom riadenej 3D mechanike je možnosť aj v programe pridávania, uberania, a je to od toho len, jak je ten samotný program vyskladaný. Takže ako náhle kupujete 3D kreslo, vidíte, že nemá reguláciu intenzity, opýtajte sa predajcu, nech vám to prípadne vysvetlí. Bez tohto to nie je 3D kreslo, pretože dostávate obyčajný 2D model, ktoré má vlastne žiadne možnosti prispôsobenia. Tuto pri seniorov slabšie, športovec, silnejšie, viete si nastavovať tú silu, ako len chcete, a každý jeden program sa dá aj nastavovať v rôznych silách. Najpokročilejší masážny systém majú 4D mechaniky. U tohto kresla konkrétne je to Damico Cosmo Dual Core, ktoré má vrchnú mechaniku 4D a spodnú 2D. Takže je to Dual Core masážne kreslo a 4D mechaniku ako rozoznať od 3D mechaniky. 4D mechanika pracuje ešte naviac do hĺbky a používa to pri masážach. Vidíte aj to, že 4D mechanika, ktorú teraz vlastne vieme ovládať, tá vrchná, tak má až 11 rôznych masážnych techník. Môžete vidieť tuto na pozadí, ako sa nám prepínajú, menia rôzne pohyby. A z týchto 11 techník, keď vyskladáte programy, tu ich je 20, tak máte ďaleko viac možností a rozdielov v tom, ako ten program budete cítiť a ako vás to kreslo vymasíruje. Opäť pozor na predajcov, ktorí uvádzajú 4D kresla, ktoré sú reálne 3D. Je to často robené už priamo od výrobcov z Číny, ktorých nalákajú na lacné kreslo, ktoré má mechaniku postavenú, akože je to 3D kreslo, ale oni označenie dajú 4D, čiže je to akoby 4D kreslo na báze 3D kresla. Je to vidieť v tom, že takéto kreslá nerobia sken. Pri tomto 4D kresle, tým, že tu máte aj toľkoto vlastne možností tých pohybov, tak vlastne prechádza od krku až pod zadok, viacero bodov si načítava. A tie body potom premieta priamo do tých programov. Takže 2D kreslo zameriava výšku ramena, 3D kreslo zameriava krk, aj troška hĺbku, aj priestor na tých chrbátu a výšku postavy. 4D kreslo poriadne, také ozaj. A to vám odporúčam, nenechajte sa oklamať, nalákať na niečo, vyžadujte si to vyskúšať a následne si príďte vyskúšať takéto 4D kreslo, tak zistíte, že 4D kreslá predávané ako 4D kreslá sú v skutočnosti kategória 3D kresiel, ktoré nemajú vôbec nejakú pridanú hodnotu a masážne techniky. Takže u kresla, konkrétne Damico Cosmo, vieme osobitne regulovať vrchnú mechaniku, ako som už spomínal, a aj vidíte možnosti techniky masáže. Takže pri tej 4D mechanike je tu 11 možných techník, kdežto spodná má len 6 masážnych, nerátame stop. Takže vlastne vie aj tá spodná meniť, aj polohu, aj masáž. A najviac, kedy je to cítiť a kedy spoznáte poriadne masážne kreslo, že sú tam 4D hlavice, je vtedy, keď si dáte špeciálne programy ako thajský, stretching, naťahovanie, a je to úplne niečo iné. V showroomoch Damico v Trnave, Bratislave vždy máte možnosť skúsiť 3D kreslo a následne 4D kreslo. Nikdy v živote sa nedočítate, ako to naozaj masíruje a aký je v tom rozdiel, až tedy, keď to vyskúšate, a na základe našich skúseností so zákazníkmi, tak sami sú prekvapení, pretože si myslia, že tam nemôže byť až toľko toho na ten pocit. Je to otázka minúty často a ten rozdiel hneď každý zaregistruje. Takže určite odporúčam čo najmenej čítať platené články, zistiť si, či ten predajca vôbec kresla niekedy použil, videl, vyskúšal, či vlastne vie, čo predáva, či ich má aj reálne na sklade, či má ešte možnosť vy si to prísť vyskúšať,
a hlavne, aby ste si vedeli aj porovnať, pretože nielen kategória vlastne masážnych hlavíc rozhoduje, ale rozhoduje aj výška, hmotnosť a rôzne iné parametre, ktoré sú individuálne u každého užívateľa. Takže neváhajte, navštívte nás. Myslím si, že čo ste potrebovali vedieť, tak to viete a už je len na vás a vyskúšať to.